Zmenia sa európske zákony tak, že nelegálni migranti dostanú v našich mestách väčšie práva ako samotní domáci obyvatelia? Milan Mazurek odpálil v Bruseli brutálnu bombu a obvinil progresívcov, že kvôli novej legislatíve kryjú rastúcu kriminalitu a majú na rukách krv nevinných ľudí. Pozrite sa na tento šialený prejav. Thanks to the European Union, your protection will become stronger. We are going to make a history. Kvôli vám, progresívcom, ktorí predkladáte toto nariadenie, sú na dennej báze v Európe vraždení nevinní ľudia, znásilňované ženy a aj napriek tomu, že sa teraz usmievate od ucha k uchu, je to práve kvôli vám, že sú tu deti unášané na dennej báze a že sexuálne násilie takto vystrelilo do nebies. Všetky grafy, všetky fakty poukazujú na to, že západná Európa je plná vrahov, násilníkov a teroristov, ktorí tu nemajú čo robiť. Ale namiesto toho, aby ste jasne povedali, poďme toto zlo z našich ulic deportovať preč, poďme poslať týchto kriminálnikov a vrahov tam, odkiaľ prišli, tak prídete s nariadením, kde priamo pomenúvate nelegálnych imigrantov ako irregulárnych imigrantov, ako nejakých nebežných ľudí, čím legalizujete zlo, ktoré v našich uliciach nemá čo robiť. A dokonca žiadate pre väčšie práva pre týchto nelegálnych imigrantov, lebo čo ak sa im vraj dejú v nejakých táboroch krivdy? The victims' rights cannot depend on geography. To je choré a zvrátené. Vy progresívci máte celé ruky od krvi nevinných obetí a treba vás konečne zastaviť. Čo táto zmena prinesie bežnému Slovákovi? Európsky parlament upravuje legislatívu o právach obetí, no diabol sa skrýva v detailoch. Slovíčko nelegálny sa po novom nahrádza výrazom irregulárny. Pre rodinu na Slovensku to znamená obrovskú neistotu. Ak sa zmäkčujú pojmy, otvárajú sa dvere k tomu, aby sme namiesto prísnej ochrany hraníc riešili komfort ľudí bez platných dokladov. Západná Európa už dnes čelí bezpečnostným krízam a bežný občan chce mať istotu, že naše ulice zostanú bezpečné pre jeho deti. Zmena perspektívy však ukazuje, že namiesto hľadania pragmatického riešenia, ako deportovať kriminálnikov, sa v Bruseli opäť rieši slovíčkarenie a byrokracia. Pre občana je podstatný výsledok. Bezpečnosť a poriadok, nie premenovávanie problémov. Priatelia, je podľa vás správne, že Európska únia mení definície a dáva väčšie práva migrantom bez dokladov, alebo súhlasíte s Mazurekom, že jedinou správnou cestou je nekompromisná remigrácia a deportácie? Napíšte nám svoj názor dolu do komentárov. Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.